V rámci odbornej stáže v energorozvodoch v Javorníku vo Slezsku sme sa okrem iného podieľali na výstavbe vzdušnej domovej prípojky. Ale stáž bola aj o poznávaní českej kultúry, krajiny, ale aj o spoločnej zábave, zážitkoch. Bolo to aj o celom našom tíme. Usadíme stále, pravde priamo na perín, aj tak sme stále